pripomínam, vidíme činnosti dobrovoľných hasičov, to znamená, že sú to chlapci, ktorí sa na dobrovoľnej báze venujú tejto hasičskej robote. Existujú športové družstvá, ktoré sa zúčastňujú zase na rôznych športových hasičských súťažiach, kde dochádza k útoku na čas, haseniu na čas, samotnému útoku. Tak vidíme, že penidlo pomohlo a dochádza k eliminácii horiaceho vraku. V krátkom čase. Na Slovensku existuje množstvo dobrovoľných hasičských zborov, kde tiež chýbajú členovia, takže pokiaľ má niekto záujem o prácu hasiča, je to dobrý spôsob, ako sa priblížiť týmto činnostiam, naučiť sa pracovať s technikou a potom je možnosť stať sa aj profesionálnym hasičom. Takže došlo k uhaseniu vozidla, zatlieskajte dobrovoľným hasičom, Skalnej nad Hronom a Veľkých Kozmáloviec. Ale ešte horí z tejto strany, takže veliteľ zásahu určite to má pod kontrolou.